diváci, a vítam vás pri dnešnom videu. Dneska to bude Obsidian Dom versus Redstone Dom. Dneska som tu spoločne s Sentexom. Čau. A ja budem Redstone, on bude Obsidian. Hej. A dneska má hlavné natáčanie tento tu. No, Jau. tento padol. No. No. Počkej, ja si musím dať redstone. Aha, ja som taký sletý, že ho mám. No, dobre. Tak my to zatiaľ strihneme a poďme na to. OK, tak nebudeme sa kúkať. No, potom. Takže začneme o 3, 2, 1, stávame. Tak dneska hlavné natáčanie má, no ja som to hovoril, Nexi. Hej. Ja postavím taký dom, že to bude taký hrozný dom, že bude jak lepší, jak ten môj. No, potom na budúce vydáme Skyward. Dáme si také pravidlo, že proste môžeme tu stavať aj okna k tomu, alebo také. Áno, okna môžeme. Ja budem mať taký malý barák. No to je jedno. Ježiš, keď už som začal, tak to musíme dokončiť. OK. Ináč, jeho kanál bude v popisku videa. Aj tohto tu vedľa mňa bude v popisku videa kanál. Hej, lebo aj on točí. Však to nebá. No tak, ja neviem, čo mám robiť. No mne zatiaľ rozumiem. Aj dvere tam môžeme dať. Hej, ale však nepýtaj sa ma na všetko. Dobre, ale jak sa ti darí? Mne tiež. Lebo ja neviem stávať. No a čo si myslíš, ja hej? Ja stávať, ja som bol bounder. Ježimaria, no a ja som mal bouldera na kompe na Šimonovom serveri na spolužiaka. A čo, dal mi jeho... Kanál budete mať v popisku videa. U mňa nie. Čo? U mňa v popisku to nebude. Čo stávaš? Dom či bude? Ja, no to je jedno. A ja neviem, čo to bude. Zatiaľ mi vydalo. Tak každopádne, keď to budeme natáčať 5 minút, tak až vtedy to budeme končiť, ako stavať dom. No však stávame, ale ako končiť. Maria, vôbec neviem stávať. A mňa už to láka do toho, nie, mňa už to láka do toho, že už chcem iné bloky, že už chcem dvere tam dať. A to sa nedá furt z červeného bloku. No ja tu mám z čierneho, ja tu mám ešte horšie. Ale veď však... Každý chce iné. No radšej nie. To bude potom potúpané, budeš mať mobil. Rýb. Rip mobil. Kapo. Čo? Jako ja... No to však to ja nemám. Ja? To je čo? Ja ešte nemám ani podlahu. Zelenú peknú hnu. Ale musíme to celý barák z obsidianu. No. A postele, ty budeš mať červenú postele a ja budem mať čiernu. Ok? Aby to ladilo. Maria, to bude zase na dlho. Všetky bloky, aby to ladili, že? Kebyže aspoň pustíme takú muziku. Tak. Dám potom na video. No,
podlahu, čo má môj boky ako steny. Som boky. Teoreticky sú to bloky. Vyprešli zvuky. Dík. Už to 5 minút. Jaj, ozaj. Nevá, však nemáme ešte ani polovicu baráku. Ale vážne, keď bude 7 minút, takže za 2 minúty to končí. Nie, za dve nie. Lebo ty už ho môžeš mať hotový, ale ja... No tak... Ale veď keď ty stávaš nejaké veľké vily. Ja nestávam veľké vily. Tak malé. No nie to naozaj ani malé. Ani veľké to není. Kapo, ja neviem, čo tu mám vôbec dať. Ja robím nábytok, ale... Nábytok? No, Ja ešte nemám ani strechu. ja mám strechu. No o 7 na 7 minúte to nebudeme ukončiť. Budeme to na 9. Na 8 dáme to. Nie, lebo to ja nestíham, ja nemám ešte ani polovicu strechy. Však ale na čo stávaš potom taký veľký? Ale veď však ja nestávam veľký, iba ja moc nemám bouldra v krvi. Že? No, ty aspoň vieš stávať, ale Jasné. Neviem stavať, však vlastne taký bloky. Kapa. Marinku. WTF, Dobre, ja robím chodí. Vyhra. Som aj ja. Vyhra. Prečo ja nemám vôbec bouldra v krvi? Ja ešte len čo robím okná. A ja mám také bugy, že koľko razy postavím 3 sklá, neviem ich vidieť a až po chvíľke ich vidím. Prečo si chcel z redstone? Prečo si chcel z redstone? Lebo obsidian a redstone, to si... No ale za to, že to sedí, to musel si stavať? No. Na čo skúškam, ty to aj tak počúškam, lebo ten mobil mám úplne pri hube. Ale počkaj, ja som ešte len čo dokončil škola. To otras. Mám takú teda, že je to aj otrasné. Ja si tu dám. A ja si dávam Lombická, nelegálna hadanka. Každopádne ja si neviem, ako si mám spraviť schody, tak si spravím z tmavého dreva. Že schody. Vieš, prečo som chcela aj trocha z toho redstone? Prečo? Ale to máš iba z redstone. Nemusím. No, ale... Ani dvere nemám z redstone. Však aj ty musíš mať drvo. No aj, no ale som ticho, lebo aj ja to nemám hneď boh vie, aké hneď všetko čierne. Celku bude mať hneď pred dverami. Hovorím, že neviem stavať. Neviem, to je vysoká postavba. Počkaj. Ja sa mi to podarí tu. Ok, mám celku. Točíme to na Minecraftu. No však to vie každý. Ja...
No jako už mám... Sama odberú. Ja by som dal... Nie odberov, ale lajkov. No, dobre, no. Teda, Tak dáme... Neviem, že dáme na toto video aspoň tých 20 lajkov. Viem, že to není veľa. Pre mňa neurobíte vidí. Však to ani pre mňa však ale... Ja, Jako vážny no pre teba je to prvé video, ale pre mňa už je to, čo ja viem. Však áno, lenže ja mám druhý kanál. Potom robiť špeciálne kde, alebo robím video na moje staré videá. Video na reakciu mojich starých videí. Paťo, mne už sa to muselo ukončiť. Poďme to 25 minút. 10 minút to točíme. Ježiš. No tak ale ja to ešte dorábam a tak Vieš čo, ja budem dve video. Počkej, teraz to zastraním nejaké video. tak ja to nechám. Bude ticho. Lebo get je zadarmo. A rekt je zadarmo rekt. Rekt je zadarmo. Rekt get. Ježišomaria, však to vypadá jak barak v dobi. Tak ja dám vlastne tie dva videá do jedného. No ale však ja už ako barak mám hotový. To bude asi... Najprv sa pozriem na tvoj. Dobre, počkaj, No. OK, prvé video sa mi podarilo, vlastne bude Dva videa. dva videa v jednom. Dve videa v jednom. No ja už... A ideme si ho. No ty choj môj. No tak ja sa idem vsunúť dovnútra. Wow, dve stoličky ako berec. A druhé poschodie sa ti to nejak dostanem. Počkaj. Bereš. Tak každopádne tu mám len nejaké bloky. Ja tu si tak robím odtieť, ja už ti tu ničím hore sklo. Už som ti pokazal. No tak každopádne ja dávam tvojmu baráku. Je pekný. Takže ja dávam good. Tak dá sa to povedať, že je to keby bullet battle, iba môžeš mať iba určité bloky. O, ešte tu je taký blok, tak dávam epic. A dávam, kde to je, dávam epic. Dávam epic. Lag. What the lag? Jak sa ti laguje? Tak to, že to strihnem a keď sa to odlagne, tak to dám. Aha, odpoj. Každopádne aj ja ukončím video. A takže toto video na budúce vidie Skyward. Hello. A potom... My friend. Na budúce vidie Skyward, to budeme natáčať na Mineplexe, IP adresy dám do popisku videa. Už to takže všetci vedia. zatiaľ čus.